Zdravíčko, poslednú dobu stále dávame same nejaké updaty k hre, nový hrdina, bla bla bla. Prichádzam s ďalšími updatami. V tomto videu si povieme niečo k CVCčku a nejakej, nejakej, zmene, k zmene na hrdinoch. Nejakým zmenám do takej tej kvality hry, toho ako sa nám pohodlne tá hra hrá. A plus ešte aj, čo si k Doomtower zmenám. Takže môžeme ísť tak nejako po porade. K cvc je to úplne iba krátka vec, že to Vianočné cvc bude nakoniec bez personáliek. Ono tom vyzeralo chvíľu, že cvc ktoré teraz začína v útorok, tak bude s personálkami a to ďalšie bude tiež. Čo by znamenalo, že tri cvc po sebe by boli s personálkami. To sa ale teda nedeje a to, čo bude pred Vianocami 20. či 21. tak to bude bez personáliek, takže budete si môcť tam oddychnúť kvázi um, ten účet a na tomto CVC, ktoré sa koná tento týždeň, tak ešte treba zamakať. U nás v klane tiež budeme, uh, normálne pôjdeme po výhru. Samozrejme, treba si dať pozor aj um, na tú rondu, aby ste um, omylom neotvorili uh, účet a nezískali ju tesne pred cvc zbytočne by ste prišli o 30 tisíc bodov. Ale to som vám hovoril už v tom predošlom videu. Um, čo sa týka hrdinov, tak štyria hrdinovia budú uh, bafnutí a hneď prvá je <laughs> samozrejme uh, nie minuloročná, ale predminuloročná Vianočná fúzia Pixniel ktorá je extrémne slabá, treba na ňu myslím 14 alebo 16 kníh, naozaj akože extrémne veľa a aj keď jej ich dáte, tak je úplne o ničom. Um, isto si pamätáte, ja mám o nej aj uh, video, 100% maxnutá, najlepší 2021 build. Um, video vyšlo uh, 1. dubna, takže môžete si uh, ho pozrieť, ak ste ho ešte nevideli, je to takzvané trošku iné video. Uh, čo by ju mohli nejako bafnúť? Myslím si, že uh, hlavné by bolo bafnúť jej pasívku, nech to naozaj funguje proti Torminom a nech reálne um, má Pixel využitie. Ďalší hrdina je tiež z High Elfov, tiež ho mám dvakrát a je to Belanor. Belanor sa momentálne používa, pokiaľ viem, čisto jedine v Klambosovi a aj tam ho málo kto používa, pretože málo ktorý nový účet um, získa Void Legendu a ešte k tomu Belanora. A keď už máte ten účet nejako dlhšie, tak reálne miesto neho viete použiť nejakého Anaxa, viete použiť teoreticky aj Fejnu a spravia, ak nie lepšiu, tak minimálne veľmi podobnú um, robotu. Ťažko povedať, že v čom by ho mali bafnúť. Možno, aby lepšie fungovala jeho kombinácia so Zaviou. prípadne um, jeden z týchto jeho dvoch spelov keby je um, AOEčkový napríklad tento Decrease Defense Weekend, alebo keby tento overkill spravili nejaký trošku zaujímavejší, tak predsa Belanor by mohol byť lepší čem. A potom dva hrdinovia, ktorí nie sú nejako moc zaujímaví. Jedna je Alika, ktorá je tuto. Ona už myslím, že buffnutá dokonca aj bola. Um, má 100% šancu na to, že inkrisne cooldown um, o jedno kolo, tak možno jej dajú niečo podobné ako Bešerovi, že by to bolo na dve kola. Myslím si, že a jednotku, ani a dvojku, ani pasívku jej nejako extra meniť nebudú. A posledný hrdina, ktorý sa bude meniť, tak je Kryptvička. Um, myslím, že aj Kryptvič, aj Alika, aj Pixnel už boli buffovaní, nepomohlo im to. A Cridvič uh, je extrémne slabý hrdina, a neviem úplne čo na nej chcú spraviť. Pokiaľ nebafnú multiplayere, že zrazu by bola moc silná, tak neviem úplne, že čo, čo by som tu vôbec ani poradil. Um, to iba tak rýchlo, lebo oni v podstate budú ešte iba ukazovať, um, čo na nich má byť zmenené. Čo sa týka tých quality of life, alebo teda kvalitatívnych um, nejakých zmien, tak jedna je celkom fajn a to, že keď kliknete na nejaký dungeon, tak vás to nehodí túto, ale rovno vám to hodí. Um, po ten stage, ktorý vy akurát idete. Takže každý deň vám to ušetrí pár sekúnd. Ale neušetrí to iba sekundy, ale ušetrí to hlavne takéto nejaké pohodlie. Mne napríklad na mobile je to občas otravné, že, že vždycky to musím proste, hej, scrollnúť tým prstom, kliknúť, odohráš to a podobne. Čiže toto je taká malilinka zmena. Ďalšia, ďalšia vec je um, celkom fajn. A to, že keď um, upgrade nejaký artefakt, tak teraz ja poriadne ani neviem, koľko mi to minulo. A chcem vedieť, aby, že koľko mi to minulo, tak sa musím pozrieť sem, že mám 8 miliónov 638 tisíc a minulo to 16 000 asi na ten ďalší level. A po novom update vám to už vždycky ukáže, že koľko vám to silveru minulo a ak sa nemilím, tak si viete túto vec aj odstrániť, aby ste ju nevideli. Myslím, myslím, že sa to dá aj odstraniť opravte ma, ak sa milím. Posledné dve veci, ktoré budú nejaké nové, tak sa týkajú Dumtavru a tam je to taká questionable zmena. Jedna je to, čo viacerí ľudia chceli už dávno a to je, že vy keď už ste niekedy dali tie vlny, tak vy len kliknete napríklad na, na prvú vlnu a až po tú devinu vám to spraví ako keby samo. Ono to reálne bude behať. Um, vy, vy tam budete mať z, z, zakliknuté niečo ako keby, že auto climb a ono normálne odbeha prvú, ale nemusíte kliknúť, že znova Next Battle. Nie, ono to pôjde už rovno aj druhé poschodie, tretie, štvrté, piate, šieste. Pokiaľ neprehráte, tak to proste pôjde ďalej a až na bosovi sa to zastaví a toho bosa budete musieť kliknúť sami. Um, samozrejme, bude sa to dať vypnúť. Ak niekto bude chcieť každé poschode behať s niečím iným alebo na manu alebo podobne, tak um, pre vás sa nič nemení. Ale ten, kto um, to má úplne paží, tak proste iba klikne a ono to samo si pekne pôjde. Každé, každé to poschodie, ktoré už ste niekedy prešli, tak, um, tak to pôjde ako keby samo. No a posledná vec. Všetky tieto, čo som teraz spomenul, sú dobré. Tí hrdinovia si potrebujú. Um, potrebujú nejaký buff. CVC bez personáliek, dobre. Zobrať si rondu, dobre. Stage select, že vám to rovno dá na ten, ktorý beháte, dobre. Silver upgrade, že uvidíte, koľko míňate silveru. Možno vás to bude frustrovať, ale dobre. Toto, dobré. No, ale uh, s touto poslednou zmenou neúplne každý podľa mňa bude súhlasiť. A ja osobne si neviem, čo o tom mám myslieť, je, že vy keď už dosbierate um, dozbierate všetkých tých hrdinov, ktorí sú za fragmenty, môžeme sa pozrieť. Ja som napríklad teraz na Vasalovi. Po Vasalovi pôjdu, myslím, že asi ešte dvaja alebo traja legendárny. Um, je to tu extrémne neprehľadné, takže neviem vám to ani povedať s určitosťou. Asi tento Ginro, Groniar, Chromax, asi títo traja ešte pôjdu po, potom ktorého teda ja zbieram, potom Vassalovi. A keď ja dosbieram tých ďalších troch, tak um, už nebudem získavať fragmenty na hrdinu, ale budem získavať čo? Forge materiál. No, a tu sa ľudia celkom rozchádzajú, že, um, že aký forge materiál. Lebo vy máte forge materiál, um, tento, um, tie Corhammer, či ak sa to volá. Um, máte napríklad aj tieto, čo sú z z Faction Wars, hej, Bloodstone alebo tento Willstone, teoreticky máte aj tieto steel, potom máte rôzne dumtavrovské um, sety ja si nemyslím, že to bude ten Corehammer a nemyslím si, že to budú ani tie z Faction Wars ja si myslím, že pri tom bosovi, pri ktorom je um, tá Secret Roomka tak tie budete dostávať um, Forge materiály Myslím si, že to by dávalo asi najväčší zmysel. Dajte vedieť, keď takže, čo si o tom myslíte vy, ale každopádne uh, väčšiny z vás sa to pravdepodobne netýka. Väčšina z vás ste niekde podobne ako ja, alebo ďaleko, ďaleko ešte za mnou. Um, pri, teda pri, pri Doom Tower Harde um, to ešte potrvá veľmi dlho, kým, kým mne to um, začne padať. O rok alebo o koľko to nejako vychádza ale pri normále som viac menej iba zo pár, um, zo pár secret roomiek, či zo pár fragmentov od toho Maxima, takže tam reálne um, asi o pár mesiacov už budem dostávať ten Forge materiál, takže uvidím to kvázi aj z prvej ruky. Takže toto by boli také nejaké tie um, novinky, hádam ste sa dozvedeli niečo nové a určite dajte vedieť, že čo si o to myslíte, dajte tam subscribe, som extrémne rád, že zase sa to trošku naštartovalo, prichádzajú nejaké aj noví ľudia, čo ma teší a motivuje ma to um, dať do tých videí trošku viac uh, možno energie a možno nejakého zápalu. Takže ešte raz díky, díky vám všetkým a ride verči.